Keď sa prechádzame vedľa školského ihriska, vedľa parku, môžeme vidieť deti, ako sa hrajú so švihadlom, ako preskakujú povraz a kedy sa nám to môže zdať do nekonečno, však ak sú trochu zručnejší, nacvičení v tom. Podobne, keď v živote nám sa dačo nedarí, keď prechádzajú nám prekážky do niečoho, ktoré musíme stále preskakovať, máme pocit, ako by aj oni trvali do nekonečna, ako keby sme nemohli prejsť cez to všetko, že stále niečo nové a nové prichádza, stále nás niečo nové brzdí, stále nás niečo nové depká. Keď sa nám také niečo deje, to je pravá chvíľa, aby sme si uvedomili, ako veľmi sme my ako ľudia odkázaní na nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, ktorý je vlastne jediný, ktorý nás môže vytrhnúť z tohto kolobehu utrpenia, prekážok a všetkého, čo nás v živote brzdí, ktorý je jediný, ktorý nás môže vyzdvihnúť nad túto časnosť do svojej večnosti. V tomto pôstnom čase, do ktorého sme vstúpili, snažme sa všetky svoje prekážky, všetky ťažkosti prekonávať, preskakovať práve s Ježišom Kristom, lebo takto oni sa stanú pohodlnejšie, pretože jeho bremeno je ľahké. Keď nám on pomáha, všetko môžeme zvládnuť.